Milí priatelia, včera sa pred úradom vlády stretlo niekoľko stoviek progresívcov a liberálov, aby protestovali proti tomu, že chceme zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry. My nie sme ako Naď, Krúpa či Markíza. Nebudeme im nadávať ani do opíc, ani do dezolátov, ani do lúzy. Majú právo protestovať. Plne to rešpektujeme. Ale práva má aj rodina Milana Lučanského, ktorá prišla o otca. Kvôli úradu špeciálnej prokuratúry. Spomeňte si, ako si vymýšľali klamstvá o tom, že má generál haciendu na Floride, kde vraj môže utiecť. A preto sa vracal z Chorvátska na Slovensko, že? Milan Lučanský na Floride v tom čase nič nevlastnil. Špeciálna prokuratúra klamala. Bohapusto klamala. Len aby ho mohli strčiť do väzby. Len aby sa ho mohli zbaviť. Vyžívali sa v tom, ako ho mučili a trápili. Nebyť týchto maniakov a gaunerov generál by žil. A to platí aj pre ďalších, ktorých politicky prenasledovali. Spomeňte si na advokáta Krivočenka a Kolíkovej aroganciu. Zomierali ľudia pre Boha. Iní strávili rok vo väzbe, protizákonne, protiústavne. Kto im ten čas vráti? Pýtam sa, kde bol vtedy Európsky parlament, v ktorom dnes vyblakujú slovenskí liberáli? Zase len kopú do Slovenska. Zase len ukazujú, ako veľmi nenávidia svoju vlast. Že sa nehanbia. Na Slovensku by mali chodiť po kanáloch za to, ako ubližujú Slovensku. Štefanec, Lexman, Hojsík, Polák a ďalší progresivistickí protislovenskí judáši. Už to konečne pochopme. Daniel Lipšic je zlo, číre zlo. Nielenže zabíjal, podvádzal a šíril nenávisť. On je hlavou chobotnice, ktorá sa rozliezla po celom systéme justície a premenila jednu z jej zložiek na gestapo. Obyčajné gestapo. Americký veľvyslanec sa môže aj hodiť o zem. Ale Slovensko je suverénny štát a my máme plné právo vytlačiť tento vred, ktorý tu vyrástol v systéme právneho štátu. Slúbili sme našim voličom, že vyženieme Lipšica a vrátime na Slovensko spravodlivosť. Nie pomstu, spravodlivosť. A premiér Robert Fico to včera odkázal americkému veľvyslancovi elegantne a s noblesou. Na rozdiel od predošlej vlády, my skladáme účty slovenským občanom, nie americkej ambasáde. Tak sa upokojte, vážený pán veľvyslanec. Calm down and mind your own business. Milí priatelia, zločinecká chobotnica musí byť rozložená a zbavená svojich chápadiel. Rozumiem, že sa to nepáči tým, ktorí ju vytvorili. Matovič, Lipšic, Hamran, Kolíková, Tódová, Záleská. Tí všetci dnes budú kričať, pretože sa rúca ich politická eskadra smrti. A na Slovensko sa vracia právny štát. My nikoho nezatvárame. Ani si na čelo justičných zložiek neposúvame našich politikov, ako to urobili oni s nenávistným a sfanatizovaným Lipšicom. Nelinčujeme ani neperzekujeme opozíciu. Neberieme nikomu slobodu slova. Ani nikoho nemordujeme, ako vy, vážení. Robíme len to, na čo máme mandát. Demokratický mandát. Takže tíško. Rešpektujte, že v demokratických voľbách ľudia rozhodli. Matovičová mafia končí. Spravodlivosť prichádza. Bye bye, Mr. Lipšic. Bye bye.